Zrozumiem na niečo si TV, a vítajte v novú náhru I can see nothing. Respektive I see nothing lomeno nothingu. Áno, hovorím si, že pohodička, však nebola až taká dlhá pauza od toho, čo som natočil posledné video z tejto videohry. A vám tú hru zapnem, že posledné uloženie je 16. júna 2024, ja hovorím si, že... To som fakt kurva celé leto nehral túto hru. OK. Možno sa pýtať, že prečo som sa rozhodol sa vrátiť k tejto videohre. A to je tým, že zajtra, pokiaľ sa nemýlim, tak vychádza od devov tejto videohry ďalšia videohra, kde som mal možnosť vymyslieť meno a zistil som, že som absolútne otrasný na vymýšľanie mien. Ale OK, nebudem spoilerovať. A ideme na to. Teraz chcem čakať a vidieť, kým príde Ellie na návštevu. Zasielka jedla. A naše dnešné menu, a na našom dnešnom menu máme jedlo, ktoré je niečo z... omáčkou. Pravdepodobne. Ja... neviem, ja... ospravedlňujem sa. Ahoj Mike. A... ďakujem. To vyzerá... vynikajúco. To je presne, čo som chcel povedať. Očakávaš dneska nejakých návštevníkov? Dúfajúc Ellie. Stále sa o ňu tak veľmi bojím. A keď nad ňou rozmýšľam, tak tiež. Takže by to mohlo byť... náš Patrik je zamilovaný. Takže máš tak trochu kráš? Ja... neviem. Momentálne mám väčšinu len obavy. Ale... dúfam, že príde. A bude sa so mnou rozprávať. Dúfam, že bude. Obaja si zaslúžite... nastaviť... tú pravú laťku. Inak aj hral som to mimo nahrávanie, dohral som to na good ending a štýlom typu, že som proste iba len tak klikal ľavé tlačítko myši a volil random možnosti, čiže neviem, či to bude absolútne klišovité typu ja poviem Ellie, že ju milujem, ona povie ja s tebou zdieľam city a máme good ending, dámy a páni, ja neviem. Inak aj milé si všimnúť až po niekoľkých mesiacoch, čo tú hru mám a vlastním, že tam doslova napísané, že táto videohra bola predstavená na Akikone 2023, ale... tak sranda. Vyzeráš byť vážne... do nej dosť urobený. Dúfam, že máš pravdu. Ďakujem, Mike. Za to, že si bol dobrým kamarátom. Aj keď sa takmer nepoznáme. A ja som sa choval trochu ako čurák voči tebe. Hej, nejak si mi neublížil. A tiež som rád, že som ťa spoznal. Vážne som si užil moje zmeny s tebou. Vďaka tebe moja práca bola o niečo menej nudnejšia. Ale teraz... ma čaká viac zásielok. To si dokážem predstaviť, veľa šťastia. pán Šašník. Ďakujem, to je to, čo budem potrebovať.
Takže dneska sa uvidí, či Elid príde. Medzi tým sa pokúsim zjesť túto vec. No, Patrik. Vediem ti návštevu. Jak som to nehral 3 mesiace, ja som úplne zabudol, ako som ju voice actingoval. Hej, Patrik! Ako sa máš? Eli! Ty si vážne prišla! Hej! To je fakt, nevideli sme sa spolu deň alebo dva. Takže... Takže keď si prekladal mne nejaký text, by bolo vhodnejšie si dať telefón vodorovne, že? Nerob si z toho ťažkú hlavu. Dám vám do súkromie. Ale nenúťte ma, aby som vymenil tie obličky, keď sa vrátim. Ty si hovado do piče. Už je preč? Takže ako to ide? Očakával si moju návštevu? Samozrejme. Vždy sa teším na rozhovor s tebou. A budeš ma počúvať? Môj voice actingujúci hlas sa rozbil. Niečo by som robil niekedy voice acting. Prisahám, že toto nebudú žiadne klebety dneska. Je niečo dôležité, o čom by som sa chcel porozprávať. Počúvam a berem si zapisník. Prosím, neber si žiaden zapisník. Mne laguje hlas. Jak som dlho nenahrával, počínaje asi tak jeden týždeň. Tak ja začínam koktať a strašne ma to kurva sere. A vlastne, keď si sa naučil písať? Mentálne noty? Dobre, mentálne poznámky, nie noty. Sú priateľné. Dneska vyzeráš inak, Eli. Hudba prestala hrať. Nikdy som si nemyslel, že som ťa videl niekedy takúto serióznu. A vyspelú. Aj keď cez to všetko, čo sme iba vtipkovali okolo seba. Hej, hádam, že to je často. Ale poďme začať od začiatku. Vieš, moja rodina je trochu... bigotná, neviem čo znamená bigotná. A veľmi oldschoolová, že? Pamätáš si, keď si sa s nimi stretol? Áno, oni boli celkom strašidelní. No... to o nich dosť vypovedá. A pamätáš si na mojho brata Eliota? Samozrejme, úžasný týpek. No... my sme spoločne študovali... On študuje, aby sa stal doktorom a to všetko. A no, oni ho zavrali. Oni čo? Hej, zistili, že bol gej. A proste ho vydedili. Ale môj príbeh je rozdielný. Keď som bola malé decko,
mamin brat žil s nami nejakú tú dobu. On bol alkoholik, a pretože bol v rodine mojej matky, muži boli za takmer považovaní za takmer neomylných. Nikdy nevidela jeho problematické správanie. A otec vážne mal rád toho chlapíka pre nejaký divný dôvod. Aj napriek tomu, že nedávil alkohol. On súhlasil s jeho otrasnými, keď bol opilý, súhlasil so všetkými svojimi strašnými rečami. A strýko, on nebol násilník. On iba mal dlhé a stupidné monológy. O bohovi a mladších. Vieš, čo tým myslím? Hej, dokážem si to predstaviť, znie to strašne hrozne. A Eli, osobný priestor, prosím. No raz, keď som bola sama doma, strýko a on vyzerali byť pekne opití. Vieš, dokážeš to predstaviť. Ja som bola... Čo? Koľko som mala? 13? Práve som vstúpila do puberty. A on... ma sexuálne napadol. Čurak skurvený. Preboha, Eli, ja som o tom nevedel. Je mi to ľúto. To nie je tá najhoršia časť. Povedal som mojim rodičom a oni mi neuverili. Striko povedal, že ho iba zbytočne blémujem, pretože kritizoval to, ako sa obliekam a chovám. A to je iba nejaká puberťacká kravina. Celkom dosť kurevská pomsta. Počka, nie prity, ale pity. Nejaká malicherná pomsta. A? Oni mu uverili. A toto sa stalo niekoľkokrát. Ale iba kto mi veril, bol môj brat. Keď to našiel, nikdy ma nenechal doma samotnú. Ochraňoval ma pred ním a som mu bola navždy zaviazaná. Elliot je vážne úžasný brat. O môj Bože, Eli. Ja neviem, čo povedať. Mrzí ma to. Neurobil si nič zlého. Ty by si sa nemal ospravedlňovať. Mimochodom, Elliot ma zobral na terapiu. Potajomky, pretože moji rodičia by to nikdy neschválili. Nakoniec to zistili a zakázali mi chodiť na psychiatriu. Pre niečo, čo som si vraj vymyslela. A to bolo ono. Keď som sa pohla ďalej a začala som chodiť na výšku, môj stres sa zvýšil a u mňa sa prejavilo PTSD. A pokúsila som sa o samovraždu. Bola som poslaná na psychiatriu, do psychiatrického ústavu a prvý rok predtým, než sme sa stretli, Elliot ma navštívil, aby sa o mňa postaral.
A keď to zistili rodičia, zúrili. Trvali na tom, že som si to vymyslel. Chodila som na terapie a začala brať antidepresíva tiež. Proste o tom nerozprávam. Ale vieš o tom, že ťa nikdy za to nebudem súdiť, že? Áno, neviem si to vysvetliť. Prečo? Počkaj, čo? To tam niečo urobil na piču. Asi ešte text späť. Ale vieš, že by som ťa za to nikdy neodsúdil však? Spoda, dobre. Áno, len som nechcela vysvetľovať prečo. Naozaj som nechcel viesť tento rozhovor. Naozaj som, aj moja veselá osobnosť je akýmsi vyrovnávací mechanizmom. Ja takýchto ľudí obdivujem. Teraz out of game, proste obdivujem ľudí, ktorí dokážu byť optimistickí napriek tomu, akými sračkami si prešli. Ja proste toto nedokážem, proste kurva toto nedokážem. Proste hrať na to, že všetko je v pohode, okej? Okay? Ja proste toto nedokážem. OK, pokračujeme. Ja vážne chcem ukazovať moju reálnu poškodenú depresívnu stránku. Takže prestieram, že som hlúpa a veselá. Čiže niečo ako Sayori z DDLC. Ty si nikdy nebola hlúpa, Ellie. Ale bola si... No... Wow. Nemám poňatie, ako to povedať. Hej. To je v podstate nápad. Takže ľudia o tom absolútne nevedia. Takže neskôr sa to posunulo k horšiemu. Moji rodičia... Vyhodili Eliota a začala celá táto dráma. Ktorá... Ja som vážne smutná pre Eliota, ale... A toto je sebecké to povedať. A stratila som môjho ochráncu. Teraz nemám poňatia, ako sa s týmto vysporiadávať sama. Iba na vlastnú pesť. A teraz môj striko, keď umrel nedávno na zlyhanie obličiek, kto by to bol tušil? A ja som povedala, že nepôjdem na jeho pohreb, pochopiteľne, kvôli tomu, čo mi spravil. Dokážeš si predstaviť ich reakciu. Takže moja depresia a PTSD sa zhoršili. A nechcel som ťa týmto obťažovať. Keďže si mal stále nejaké operácie. Bože, Ellie. Ja sa ospravedlňujem za to, že to bolo také zrejmé. Moja operácia je nič oproti tomu, čo sa ti stalo. Ja... Želám si, aby si mi to povedal skôr. Takže by si na to nebola sama. Nie, som chcela... to vyriešiť sama so sebou. Nechcel som, aby si ma lutoval. A...
Obával som sa, že by si si mohol myslieť, že som odporná. Že som bola skorumpovaná ako dieťa. Respektíve zničená. A teraz, že som šialená. Nehovor také veci, Eli. Nič tohto nie si. Podľa mňa si strašne veľmi silná osoba, keďže si sa musela s týmto vysporiadavať sama. Ja som vážne rád, že si mi dostatočne verila, aby si mi to povedala. Naozaj som si myslela, že ti dlhujem vysvetlenie, prečo som taká divná. Zamysli sa nad tým. Obával som sa v poslednej dobe o teba dosť. A chcel som stratiť najlepšiu kamarátku. Ale teraz po tom, čo si mi povedala ten príbeh... Tak som si uvedomil, že koľko toho o tebe ešte neviem. Oh. Áno, rozumiem tomu. Mám na mysli... Kto by sa chcel kamarátiť s niekým takým ako som ja? Zničeným a tak? Tak ma zaujímalo, či... Keď sa teda to dostanem... Že by som chcel spoznať reálnu Eli. Mám na mysli, že by som chcel vedieť o nej viac. Myslíš to vážne, Patrik? Samozrejme, že áno. Čo si na to povedala? Ďakujem ti veľmi, Patrik. Som veľmi rada, že to od teba počujem, že sa takto na to pozeráš. Takže už sme sa dostali k koncu návštevných hodín. Pardon, že naskáčem do tejto konverzácie. Takže ak to nie je príliš trúfale, rád by som spoznal aj skutočnú Eli. Nemyslíš na rande, ale možno by sme sa mohli niekedy všetci stretnúť? Naozaj som vás dvoch začal mať rád. To by som veľce rada. Čo na to povieš, Patrik? To znie vážne úžasne. Počkaj, tam nebolo rozhodnutie. Tak som mal počuť save? A tak cez môj krátky pobyt v nemocnici... Získal som zrak a nového najlepšieho priateľa. Nemôžem sa dočkať, kedy sa stretne s Eli a Majkom. Myslím, že môžem si to povedať, že som dostal oveľa viac, ako som vyjednával. Neskončilo to tak zle. Friendship end. Dopi... Ja som tam mal minulý good end. Ako nemá? Ako hej, super, dohrali sme videohru, super, možno to toho finále, ale... Ja skúsim dať tie rozhodnutia inak niektoré. Počkaj, skúsim dať... Skipnúť to a dať niečo iné, čo zastane. Tatratará. Ja si absolútne nepamätám, ako som dal to rozhodnutie predtým. Skip. Toto sme mali. Ja som dal znova ten ending, že?
Počkaj, som debil, ak som to popreskipoval, tak ja som... sa nepozrel, že čo mi tam dalo vlastne. Ja to sme nemali. Len som vtipkoval, ale nie v zlom smere. Si vážne super kamarátka, Eli. A som veľce rád, že ťa mám. Tvoje návštevy boli... ma tu... no vďaka ním som proste... sane. A neviem si predstaviť, čo som bez teba robil. Ja... je tu niečo, čo by sme sa mali porozprávať, Patrik. A nikdy som o tom nikomu nepovedala. Proste potrebujem na to nejaký čas. Proste vylepšiť moju odvahu. Ale potom... ťa navštívim, ak to budeš potrebovať. Čiže mi to vysvetlí, je to s tebou v pohode? Samozrejme, Eli. Môžeš mi povedať čokoľvek. Ďakujem, Patrik. To znamená pre mňa strašne veľa. Takže uvidíme sa, čo skoro dúfam. Tiež sa teším. Úprimne... to bolo trochu divné. Dúfam, že Eli je v pohode. Vyzerá to, že je niečo... či sa obáva o niečo. Začínam sa o ňu celkom fakt bať. Nemôžem sa dočkať na návštevu. Ja... sa na to môžem aj vyjebať. Dobre, don't open, blablabla. Hej, don't be nebuď oné... hrubý. Patrik, je to vážne úžasné. Je mi to vážne ľúto, že som ťa zahmlieval. Prosím vás, tu nechám samotných. Hej, to bude lepšie. Mike, nie, to je v pohode. Už je preč. Takže, ako sa máš, Patrik? Cítiš sa lepšie? Nejaký progres? Áno, faktom je, že... dokážem vidieť svetlo, ktoré prichádza do mojich očných viečok, ktorý prichádza cez moje očné viečka. Ako mi povedala Mike? Mike? Máš na mysli sestričku? Ste teraz kamaráti? Nie, ale užívam si jeho... prítomnosť. A videla si ho, jeho? Čo? Či je Mike atraktívny? Nie je vážne škaredý. Fakt nie je môj typ. Som zvedavý, či bude môj typ. Čo? Ty máš rád chlapov? Myslel som, že máš rád dievčatá. No ako... nemôžem povedať, že ich nemám rád. Že nemám rád chlapov. Ale... nemôžem to povedať s určitou istotou. Keďže som nikdy žiadneho nevidel. Myslíš si, že tá otravná ušuchaná sestra je sexy? Ne tak, Eli, žiarliš? V žiadnom prípade nežiarlím. Ako teraz sa to hrá celkom inaké, že Eli mi povedala ten príbeh o tom, že ako jej brat bol proste vykopnutý, lebo sa zistilo, že proste... bol gay. Prestan, začínam sa červenať. Ako som si myslel... ona... žiarli, ako roztomilé. No, mimochodom... ako sa zatiaľ všetci máte? Celkom mi začnú chýbať, tí idioti. Všetkým chýbaš, Patrik. Dievčatá potrebujú o tebe všetky správy. A chlapi sa vám pýtajú, že kedy... sa vrátiš tiež.
No a ty? Samozrejme, Patrik. Že ťa nebudem podporovať klastu. Ono to začína úplne všetko zapadať. Alkoholický striko, brat gej a takéto veci, že to začína zapadať strašne do seba. Teraz vážne, Patrik. Je všetko s tebou v pohode? Dokážem vidieť... Podľa množstva kecov, ktoré vychádzajú z úst, vidím, že sa necítiš pohodlne. Som iba nervózny a trochu nepohodlný psychicky... Ako môžeš predpokladať. Nič, o čo by si sa mala obávať. Pokiaľ to hovoríš, Zlatko, Eli. A ďakujem, Eli. Vieš, ty si pre mňa niečo ako rodina. Bez mojej rodiny. Samozrejme. Rodina. Ja som... Vážne rada, že ti môžem takto pomáhať, Patrik. Našťavovať ťa hodiny... Očkaj, nie, to už je mak. Našťavné hodiny už skončili. Vy, zamilovanci... Pre dnešok je pauza. Čo? Celkom skoro? Bol som si vážne istý, že to bola hodina. Bola si tu celkom už hodinu. OK, tak OK. Ahoj, Patrik, neboj sa. Uvidíme sa aj zajtra. Ďakujem, Eli, ahoj. Ty si celkom womanizer, že? Alebo v dnešnej zoomerskej dobe Rizzler. Nie tak úplne. Nikdy či som nevidel žiadne dievča. Veľce vtipná. Prinášam ti večeru. Takže ma nakrmíš tiež? Je to celkom horúce. Nemôžem sa dočkať... Can't wait for you. Nemôžem sa dočkať, kedy odídeš. A ja ťa mám rád. Vieš to, že sa trošku chováš ako sexuálny predátor? Ja... Hádam, že áno. Ospravedlňujem sa, Mark, ja som to tak nemyslel. Ja som iba... sa to pokúšal zmierniť. Možno by som mal... sa zmierniť... a nebyť až takýto otravný. Nemal by som si robiť s Ellie až takto srandu. Som taký unavený. Deň 3. Strašne bolí hlava, sorry, Ellie. Takže mám pocit, že tu bude aj ending, kedy sa Ellie zabije. Ja som sa chcel iba po dlhšej dobe vyspať. Ja... Mrzí ma to, že som prišla dneska neskôr. To je v poriadku, Eli. Ďakujem ti, že sa takto o mňa dobre staráš. V poriadku, Patrik. Veľce rada sem chodím. Si vážne moja najlepšia kamarátka, ktorú mám? Čo by som bez teba robil? Áno. Kamarát. My sme jej dali friendzone. My sme jej dali s tým to musíme počítať. Práve som si spomenula, že mám niečo na práci. Bude ti vadiť, pokiaľ... dneska odídem skôr? Samozrejme. Ospravedlňujem sa za to, že som ťa obťažoval dneska, Eli.
Si tu každý deň? Nie, to je v poriadku. Vážne mi to nevadí, keď ťa chodí vám navštíviť. Vážne nemám toľko času. Veľmi sa ospravedlňujem za to, že... s tebou... tebou trávim tvoj voľný čas. Ale aj tak ďakujem, že si prišlo. Uvidím sa čoskoro, Eli. Uvidíme sa, Patrik. Bol som to iba ja, alebo Eli vyzerala nejako smutne? Som zvedavý, čo sa jej stalo. To bolo celkom neprirodzené od nej. Ja ako človek, ktorý dohral DDLCčko niekoľkokrát, čo mi teraz dostal, že je to vlastne jediná rampy hra, ktorú som dohral na takýto spôsob, čo je to akože dlhšia hra, nie iba, že ma to vyjde na nejak na pol hodinu. Tak očakávam, že Eli nepríde, lebo dostanem oznámenie, že sa zabila. Hej, kde je tvoja priateľka? Práve odišla. Vyzerala byť celkom stiesnená. A nemám poňatia prečo. A tiež nie moja priateľka. Povedal si jej to? Čo ty myslíš? To bol ten dôvod, prečo by mohla byť smutná. Áno tak, my iba sme spolu flirtovali. Nič sa tým nebolo. To bol iba vtip. Vyzeráš byť vážne seriózny ohľadom tohto. Myslíš? Vážne si istý, že s ňou iba flirtuješ, že to s ňou pohane? Vážne? No... Zvyknem, pripadá ti to ako vtip? Vieš, aké mám insecurity? Aké insecurity? No všetky, mám ich veľa. Takže... Je to ako zakrytie vašeho komplexu menej cennosti? No... Vlastne áno. Čo ty myslíš? Ja som kurva slepý. A som tiež aj nerd. Takže... sa zaujímam o počítače a všetko ostatné. Takže pre mňa ťažké... si udržať sebavedomie. Takže je to trochu... fake it till you make it. Samozrejme. Takže si v tom máš moc dobrý. Pretože som ťa absolútne podozrieval. Michael, si vážne naivný, že? Áno, ľudia sú. To je veľmi roztomilé. A zobral som ti obvezuj. Mal by som ti dať naspäť? No, moja hlava ma práve nebolí. Takže rozprávanie s tebou ma urobí lepší stav neskôr. No rád by som podotkol, že už so mnou nemusíš flirtovať. A dosiahni nejaké sebavedomie. A cesto... si stále nerd. To sa mi niečo nové odomklo teraz.
Hej, neflirtoval som. Držím sa za tým, čo som povedal. Je to v pohode. Teraz viem, čo je za tým. A som vážne neflirtoval. Ja si iba užívam trávenie času s tebou. A sorry, že som bol k tebe strašný čurák. Ej, nebol si ku mne čurák. Proste si iba nasledoval doktorské pokyny až moc dobre. Vážne nie až taký problematický pacient. Som veľmi rád, že to počujem. Že som bol pre teba neproblematický pacient. Vzhľadom na neustále flirtovanie, je to kompliment. Znova sa ospravedlňujem za to. No tak, Patrik. Ja si iba ťa robím srandu. Bol si prípad, ktorý som dostal. Osobne... do ktorého som bol osobne investovaný. Čo ty myslíš? No... kto vie? Hádam, že toto... že sme to videli... hádam, že sa to nakoniec dočkáme. OK. Pravdu povediac... moja hlava ma začala znova trochu bolieť. Mal by sa naspäť dať obvezy? Mohol by si byť taký dobrý? Samozrejme. Bez problémov. Ďakujem, Mike. Si najlepší. Viem. A teraz si trochu odpočiň. Deň 4. Ako dlho som spal? Nemám absolútne poňatia. Možno už je... nový deň. Ahoj, pán Patrik. Čiže ako sa dneska cítiš? Oveľa lepšie, doktorka. Oveľa lepšie. Ako boli tvoje skúsenosti včera? No, bolo to zaujímavé. Mal som absolútne poňatie, čo som videl. Hej, to je absolútne v poriadku a normálne. Čiže začnem s tvojim vizuálnym tréningom. A potrebuješ si zvyknúť na používanie tvojich očí. A tiež, pretože si sa dobre liečil, mohol by si ísť domov skôr, ako by si očakával. Čo? Vážne? Myslím, že by sme ťa mohli pustiť budúci týždeň. Ale... na rehabilitáciu by si ste sa samozrejme museli prísť... prichádzať niekoľko dní. Nechcete ísť domov, pán Patrik? Nie. Mám na mysli áno. Samozrejme, že chcem ísť domov. To bolo vážne rýchlo. To je všetko. Tak, ako som povedala... začal si sa liečiť celkom skoro. Musí to byť tvoja najneuveriteľnejšia zručnosť. Hm. Jaj. Áno, sestrička Mike mal úžasné magické ruky. Želám ti, aby si si... možno urobili niečo? Niečo? Oni sú spolu? No tak, Lila. Kvôli tebe sa červenám. A robíš to tak, že nechceš, aby som urobil niečo špinavé? Oni sa nazývajú prvými menami? Niečo... špinavé? Uh,
týzovanie teba... Škadliť vás nie je nikdy príliš ťažké. Ale mali sme sa sústrediť na pacienta. Čiže mohli by ste mu dať teraz dole obväzy? Pretože ich už nebudú vás potrebovať. Potrebujeme... teraz môžeš vidieť celý deň. Aké úžasné. Koho teraz serú moje oči? Randí doktor Mike s doktorkou. Potrebujem to vedieť. Samozrejme, doktorka. Obväzy sú dole. Tak meké. Magické ruky, ktoré som potreboval. OK, čiže to by bolo pre finálnu epizódu všetko. Ako je... Hej, mohol som to dať 25 minút, lenže... Takto. Pokiaľ by ste chceli viac z tejto série, keďže... Dal som to iba na friendship ending, možno by ste chceli aj nejaké iné endingy z tejto videohry vidieť. Ak áno, určite dajte like, poprípade napíšte komentár. A niečo spôsob sa vám ľúči a... Serus.